To daj pred nos. Vyčkaj, ona pôjde sama. Útočí, vidíš to? Čaká na vhodnú príležitosť. Táto, ty gače, no. Tie gače sú už tak. Trošku pomaličky to posúvaj, aby to videla. Tak. Ja. Lujdža to až tak neočaruje. Pozor, nedávaj si to pod nohy. A ti to zvlieklo, máš to na dlhé, počkaj. Máš to na dlhom, ty nesmie byť na veľmi na dlhé. Pozri, jak pekne stojí. Keď to zakusne, už z toho to nedostaneš. Príde o zuby. Zase, ti to povyvliekala, zase to máš na dlhé. Zase to máš na dlhé, tak sa to... Op, to máš dosť na dlhé. Musíš je tak,